Najlepšie masážne kreslo nájdete v ponuke Damiko a je to konkrétne kreslo Ogava Maestro AI. Od roku 2010 sme mali možnosť vyskúšať viac ako 50 modelov kresiel, ale toto si dovolím povedať, že je prevratná novinka na trhu a je určená naozaj pre tých najnáročnejších klientov, čo sa týka prevedenia, kvality a hlavne masážnych funkcií a technológií použitých, kde toto kreslo okrem najnovších procesorov, ktoré riadia naštelovanie masážnych hlavíc a snímajúcich senzorov, ktoré na základe postavy, únavy, polohy kresla, je tu viacero teplotných snímačov, ktoré dokopy vedia vyskladať a na mieru prispôsobiť program pre každého jedného užívateľa. Kreslo Ogava je určené naozaj pre tých najnáročnejších klientov a je to značka známa na celom svete. U nás máme exkluzívny predaj ako predajca Damiko pre Čechy a Slovensko výhradne a dovolím si povedať, že to je kreslo, ktoré musíte vyskúšať, až vtedy pochopíte, kde momentálne sú tieto technológie už ďaleko a stojí to určite za to. Kreslo má veľa prispôsobivých programov. Je to aj program, ktorý vás priamo naskenuje a odporúči vám podľa vášho rozpoloženia, stavu, únavy. Máte tu rôzne stretchingové, naťahovacie programy, samotné hlavice masážne sú 4D a v čom sú špeciálne je to, že sú to vyhrievané termohlavice, ktoré využívajú malé telieska vstavené vnútri v týchto hlaviciach a priamo tie masážne hlavice vlastne tým teplom uvoľňujú svaly a používa sa to pri tých masážnych technikách. Samozrejmosťou je potom vysúvanie na nohy elektrické s hnetaním. Máme tu systém, môžeme ísť až do polohy bezťažovej. Vtedy kreslo sa automaticky aj znovu našteluje, nastaví na dĺžku postavy, vidíte, všetko si to reguluje, prispôsobuje okamžite. Naozaj ťažko tu hľadať nejakú chybu. Možno jediná na našom trhu kreslo sedí do výšky nejakých 1,85 m a je stavené do nejakých 100-105 kg. Pri tých hraničných parametroch, možno troška vyšších, odporúčame vyskúšať. Stojí to za to. Ako vidíte, prevedenie kresla, materiály, kombinácie farebné, je tu dané dôraz na každý jeden jediný detail. Sú tu rôzne manuálne režimy, techniky masážne, ktoré si viete prispôsobovať. 4D hlavice, ktoré majú 11 masážnych techník a z toho sú vyskladané programy. O tomto kresle sa ani nedá nejako moc rozprávať. Strašne veľa parametrov nájdete u nás na stránke. Poviem vám tak, že je to náročnejšie čítanie, ale o to lepšie, až keď si to vyskúšate a vtedy vlastne pochopíte, jak to všetko spolupracuje a funguje. Preto najlepšie asi, čo môžete spraviť, ak vás toto kreslo zaujalo, prísť k nám, vyskúšať si, rozhodnete sa. Toto kreslo má kompletný all-inclusive service v cene, čiže v rámci celého Slovenska doprava, montáž, inštalácia u klienta, prezentácia, odvoz kartónov je v cene. Masážne kreslo využíva umelú inteligenciu na to, aby individuálne naskenovalo osobu a prispôsobilo tomu masážny program. Využíva na to viacero vstavených senzorov, ktoré sú jedinečne patentované iba priamo v tomto kresle. Takisto sú tam najnovšie riadiace procesory a technológie, ktoré v iných kreslách absolútne postráda. A keďže tam momentálne nemáme nikoho, takže kreslo stále čaká, aby sa tam nasnímalo. Ale ako náhle sa tam usadíte, behom nejakej chvíľky kreslo vyráta, pozrie, zistí, kde ste, aká únava, čo by vám prospelo a navrhne program presne na mieru podľa toho, čo vám najviac sadne. Trúfam si povedať, že je to doteraz najlepšie kreslo, ktoré sme kedy my osobne skúšali a mali v showroome. A značka Ogava hovorí sama za seba. Pozývame vás vyskúšať si toto kreslo, nech sa páči.